Dievčatko pekné podoby. Tak pekne nehudú, ako mi moja matka praje. Oj hudu, že mi hudu, on praje tú chudu, veď ju ja vypasiem, keď oriešky. Hej, prší dáš, joj, košielka mi mokne, čo ju vyšívala, hej, moja milá mokne. Keď ju vyšívala, joj veselo sa smiala, keď mi ju dávala, žalostne plakala. Joj na zelenej pažiti, oj sedia párov, volov, nečakaj mama milá, oj dneska večer. Dačo ukrás. Joj, lebo kravy, lebo voli. Joj, lebo dievča, pomej voli. Joj, čo sa mali šovci, ako by boháči, že sa ich udobno, dievčina nepáči za ňou. Majú mlyn, ale im nemene, iba vtedy mene, keď to zneboleje, hopa! Joj, ani nie za vrškom, ani nie za dvoma, veruje deň ako tá pravdierka moja. Frajervačka moja, oj sa Pána Boha, neotvor nikomu, keď som ja nie doma. Ešte sme neboli, len príďu ropoliť, už kamarát kričí, že ho boja bojí, hopa! Ty darmo ma chytáte, darmo ma lopáte, odkedy ho Pána povolenia máte, hopa! Jaj na moste, tak, oj pod mostom mrak. Oj vo vode rybička, čaká ma Anička a ja som. Jojo na repce, oj že ma nechce. Joj sľubuje mi šaty, aj klobúčik zlatý, že ma nechce. Majerky. Zelené majerky, po jednej sa tratia, tie moje frajerky. Nepojednajte
Keby moje nôžky, joj nechodili vrúšky, joj vedeli by tancovať. Joj, ale moje nôžky myslia chodiť vršky, tak nevedia tancovať.
Ešte raz sa obzrieť mám i k tým strehovským záhradám.
Kmotra moja milená, čože ste taká najedúvaná? Akože by som nebola kmotor, ľaľa, bola som aj ja čalomí na jarmoku. Aniž som nepredala, všetkú ťarchu domov vlečie. Keď ste hádam draho dávali? Čože by draho kmotor, čože by draho, veď som aj spúšťala po 5 filierov. Ale kým som sa vám ja rozložila s mojím sľúkovým lekvárom, sponia Maraho do edinkyho litríka ta predala. A taký váho mala kmotriatko moje, samá plesem ako taký mach. Vrchný paľo, oreche, do edinkyho zrniečka, čierne, ako vaša zástiera. Jaj Bože, ako som sa zľakla, ako vaša zástiera. No a svatvička Grajciarova plátno, všetké rífy, žotvo, samý byľak. Tá ho hádam, pod starého od príhode podkladá, nož aj ja niž. Aj, kmotrička moja, ale na taký jarmok sa myslíte aj pripraviť? Aj veď som sa vám už včera večer tašla do járku od spodku vyriadiť. Potom som si dala cistie čukoty, rubáč, rano ľaľa aj košeľku, nož aj tak niž. Kmotrička moja, a potom čo ste si nenatrhali Petržľanovú vniaťku? Mne moja stará včera večer otrhla, dala do orechov, aj s kufrou som predal. Petržľanovú vňačku vravíte, ale že keru môj starý každý večer žuje aj petržľam, aj zeler a zas petržľam a aj tak nič. Máte trápenia. I aj veľkú, až ma srdce bolí. No, ale viete, odo mňa túto ľaľa paničke len dovedúvali vajcia. Ale my nemáme veľa sliepky, ale vy máte celý šarat. Tak ste, čo nedoniesli, to by ste boli popredali? Tratia mi, tratia kmotri. Tratia? No a čo, veď kmotor je doma, čo ho nedáte, nak vystriehne, že de vám tratia. Nak ich popáči a potom vystriehne. Veď tak, veď som ho prisíľala, starý. Striehni, kde tie prašiny nosia tie vajcia, veď mám zvrtnúť ti piškotu do čalomí, čerdvie, či budú mať i voľaké koláče. Neviete, či mali, lebo nedali. Majú, no chvála Bohu, lebo nedali ešte. Ale to je za to nič, to sa taký sa viete, sami pre sebe iba, no. No tak vravím, starý, striehni, tak na veľa čankania som ho vypočkala. Tajšo vám striehnúť, no. Letí včera večer ako brez tej duši. Stará, ja viem, kde sa tvoje vajcia, ja viem. Vystriehol? Vystriehol, tak kde reku zráni k tebe 9-raky uchytím, kdeže si už vystriehol, že tam voka pod pasekou. Nenátkaj z prostosti, vravím, taká najedúvaná, viete, ako ja to iba zvyknem. Potichu vraviete, že ma do 5. konca bolo počuti. Že tam pod pasekou, vo 3 vrche som reku bola pod tou pasekou a niedovacia. No ale viete, už som sa len prislila, bežím vám tavo zahuní, že sa pretrhnem, rozhrnie vám takto kmotrík môj ľaľa, takto ka kmotrík môj milovaný paseku. A čo vidím? Že ma hneď šľak trafí odjedu. Našli ste. Ale čerta, môj starý gaty spustený a vraví, divaj sa, Mara, tu sa tvoje vajcia. No keď ma šľak netrafí, viete, hneď tam na tom pľaku. Už ale kmotrička moja, vede to pravda, veca aj to vaše. Moje kmotrík, ale či sa to vajcia, veca to šušmalá kmotor. I aj čo by ste akú chceli krážľaniť
vajcu s ním a spravíte nič, ani ena barva nechytí. Ja. No tak to sa vajci, ak motorať ani vaše sa ni odhonej. Ale čo Oľa, to- kedy deň som sa čudovala na môj... Aj to ste sa slabo čudovali. Môžeme do tej paseky Ja tajci. nich motor, ja som taká zľaknutá, iba sa tak trastiem na celom tele. A v tom košiare čo máte? Jaj, kohúta. Tak ste ani toho Jaj, nepredali. to som ho potískala, kmotriatko moje, každému, ale to sa má ľudí ako brez duši. Hádal je starý. Nuž, čo vám poviem, voľa, čo je mladší hádo do mňa, ale už aj tak predsa viete motor. Jaj, ale to nemôžete vraveti. Nie? To A ste čo? mali vraveti, že je lánsky. Jaj, no, tak to som ja nevedela, že No, môžem aj viete klamať čo? v tejto evanielickej obci. No, ja sprobujem. Ľudia moji dobrí, kúpte kohúta. Takýho mladýho, len lánskyho kmotrička. Skoro ako vy. Lacno predá, navaríte si dobrú polievku, plnienku, omáčku kúpte, ľudia Kmotrík, moji. zahláste, že aj kúpte. sódu bikarbónu Jaj, to nie, no tak dobre, tak spán. Nasledujúcim hosťom je folklórny súbor Krtíšanček z Veľkého Krtíša a solový pár Krtíšan z Veľkého Krtíša pod vedením pani Lídie Takáčovej, ktorý už viackrát obohatil náš kultúrny program svojim vystúpením. Predstavia sa nám aj deti zo základnej umeleckej školy v Modrom kameni modernými a latinskoamerickými tancami.